Zdravím vás, pani Zuzka. Pekne za pozdrav a veľmi pekne vás vítam. Ďakujeme veľmi pekne, pani Zuzka. Vilko. Ježišmária. Rozbúrilko. Vilko rozbúrilko, to je... Presne tak to ma volajú. Áno, áno. A ja sa teším, lebo vašu emisiu som stále hľadila. Ježišmária. Pani Zuzka, ja som si dovolil... zo pár takých maličkostí, nejakých našich. Taký pozdrav zo Slovenska, keď môžem. To ďakujem. Ja sa teším zo všetkých vás dneska najväčšmej. Veľmi sa tešíme aj my. Slovenčina moja zlatá. Jo. Prekrásne. Vy, Slováci, veď vy tu žijete na Dolnej zemi koľko? Veď to je, hádam, aj 300 rokov. 300 rokov bude. A vy si tak pestujete tú slovenčinu, ale vidím, že s láskou si ju pestujete, že vy ju máte radi. Ešte ako ju má radi. Hovoríte doma len po slovensky? Len po slovensky. A napríklad, keď by sme mali aj susedovcov, Srbov, alebo no? Maďarov napríklad mám. Tak s nimi hovoríte srbsky? Nie, slovenský, nech sa oni naučia slovenský, my sme tu väčšina Slováci. Čím to je, že tých 300 rokov tu tá slovenčina prežila? Že si to tí ľudia pestujú a idem tu po Kysači a ja mám pocit, že idem po Slovensku. Prežilo to takto. Slováci boli svorní, čo jeden povedal, to bolo svätyňa. A spievávali sme. Láska, Bože, láska, deťa ľudia berú. Láska, Bože, láska. Zaspievajte trošku tú Láska, Bože, láska. Ja si tiež tak tu posedím, zasnívam sa. Láska, Bože, láska, deťa ľudia berú. Na poli nerastieš, poli ťa nesejú. A si tak zaspomínate na svojho, pravda? Na svojho milého. My sme boli tak zohratí von z tamburku, aby ja som spievala. Jo, takže keď... áno, pán manžel bol muzikant. Áno, áno, keď bol mladinec, za to som sa... A vy ste spievali. Za to som sa ja vydala za neho. Áno, imponoval vám muzikant. No. Vy ste sa čím živili vlastne počas života? Mali sme zemičku, sme dávali na poli robiť. A na krosnách vy čo vlastne tkáte? Tkáme uteráky a je, napríklad to sa draperie teraz, čo robíme no. Tu na krosnách. A čo, to, čo tu vidím vlastne, to sú všetko vaše výrobky áno, a to vy robíte. Áno. A to taká bola voľakedy kuchyňa moja a teraz mi je pracovná izba. Čo znamená pracovná izba? No, tu pracujem, tu kreslím, tu šijem, tu vyšívam. Počkaj, toto sú vaše obrazy? Áno, to je Slovenka zo Slovenska. To sme mi taký kroj nenosili. Aha, to znamená, toto je slovenský kroj a odkiaľ kroj je to? Piešťanský. Prečo mi spomínate, ale ten piešťanský región, ten sa vám tak páči, máte k nemu tak blízko? No tak sme chodívali. Ale ja som nikdy nebola, banujem Piešťana v bani. V kúpeľoch. Tam to veľmi banujem. Viete, čo je príjemné pre mňa a také, že som naozaj veľmi poctený? Že niekto takto v zahraničí si pestuje to slovenské, a je hrdý na to, že je Slovák a rozvíja tie tradície. Áno. Ste hrdá Slovenka? Som. A pyšná. Hrdá a pyšná. Čo bola taká najdôležitejšia hodnota, k čomu vás vaša mamina viedla? Vás ako tri céry. Mamina nám vštepila do nás pracovitosť, poctivosť aj... lásku k Slovensku. Najviac k Slovači. Aj folklóru. Ja som si dovolil tu do dediny, k vám do Kysača, dotiahnuť úžasných slovenských muzikantov, chlopov z Helpy. No, keď prišli až zo Slovenska... Sú tu. Na nich Slováci aj počujú, vypočujú. Úžasné.
pozdravujeme Slovensko! Teta, máte vy nejaké sny ešte v živote? Ešte na lietadle som sa nevozila. Na lietadle? To je váš sen? A ja som čakal, že čo budete si hľadia. A je napríklad aj nejaké, povedzme, ešte nejaké miesto alebo niečo také pekné, že čo by ste chceli tak na Slovensku zažiť a ešte ste to nezažili? Hovoria doktori, že do bani. Že by som išla. Vás lekári do bane posielajú? Ej, ver. Že som sa obaňala do kúpeľov. Že by som išla a že... Moment, aha. A... Ja som teraz si predstavil baňu. Baňu tá, čo sa kopa... No. Zakopa. Nie, nie. Ja som dostal taký mail do 7. neba. Ja som bol špeciálne niekde. Tam niekde mi nabalili niečo, čo sa do zahraničia nesmie vyvážať, ale mne to teda špeciálne povolili. A je to Piešťanské bahno. No, nebola som tam, no ale... Zuzinka, a to je to podstatné. Ja viem, že ste tam neboli, ale viem ešte niečo iné. Že vy tam idete. Ja vás srdečne pozývam do Piešťanských kúpeľov. Kráľovsky sa o vás postaráme a všetko zariadíme. Teta Zuzka. Ďakujem pekne. Vidíme sa v Piešťanoch. Majte sa, prídeme si pre vás. Áno, ďakujem pekne.